Oheň. Najprv to bol len šepot. Potom rev zmenil svet pre ľudí. Pred ohňom boli noci dlhé. Zima bola veľká. Strach bol stále s nami ako tieň. Prví ľudia sa k sebe túlili. Boli malí oproti obrovskému tmavému svetu. Hľadali jedlo. Vyhýbali sa nebezpečenstvu. Život bol boj. Každodenný boj o prežitie. Slnko bolo ich jediným skutočným priateľom. Potom jedného dňa sa objavil oheň. Možno blesk udrel do suchého stromu. Konár zažiaril. Horel. Ľudia sa pozerali z diaľky. Boli zvedaví. Báli sa. Ale teplo ich volalo. Svetlo zatlačilo tmu. Táto čudná tancujúca vec bola silná. Bola nová. Bola to záhada, ktorú potrebovali pochopiť. Bola to veľká zmena. Pomaly, odvážne sa ľudia učili. Naučili sa oheň nosiť. Naučili sa ho krmiť. Naučili sa ho udržiavať pri živote. Bol to veľký skok. Bolo to viac než len teplo. Bola to kontrola. Bol to nástroj. Silný nový priateľ. Svet začal vyzerať inak. Menej strašidelný. Viac otvorený. Plnší možností. Bol to začiatok novej doby. Objavenie ohňa nebola len jedna udalosť. Bol to začiatok. Podnietil šikovnosť ľudí. Ukázal im cestu k lepšiemu životu. Ľudia už neboli len tvormi dňa. Dokázali premôcť noc. Dokázali čeliť zime. Oheň ich odlíšil. Dal im výhodu. Bola to prvá veľká technológia. Semienko všetkého, čo nasledovalo. Skutočná revolúcia. Oheň priniesol teplo do chladných nocí. Zmenil studené jaskyne na domovy. Ľudia mohli žiť na nových miestach. Miestach, ktoré boli kedysi príliš drsné. Dokázali prežiť uštipačnú zimu. Rodiny sa zhromažďovali okolo ohniska. Plamene tancovali. Rozprávali si príbehy v mihotavom svetle. Toto teplo nebolo len telesné. Bola to pohoda. Bolo to spoločenstvo. Urobilo život lepším, jemnejším. Varenie jedla na ohni bol zázrak. Mäso zmeklo. Rastliny sa stali ľahšie stráviteľné. Škodlivé baktérie boli zničené. Jedlo bolo bezpečnejšie, chutilo lepšie, zlepšilo to výživu. Pomohlo to mozgom rásť, telá boli silnejšie, mysle bystrejšie. Tento jednoduchý spôsob varenia zmenil ľudský vývoj. Bola to tichá, ale obrovská zmena, krok k novej budúcnosti. Oheň tiež odomkol tajomstva kovu. Dokázal rozstaviť tvrdú skalu. Dokázal tvarovať silné nástroje, bronz, železo, oceľ. Tieto materiály pomohli ľuďom stavať mestá a dediny a žiť lepšie. Sekery klčovali lesy, pluhy orali polia, meče bránili domovy. Bol to zrod priemyslu, začiatok výroby vecí, zložitých vecí. Oheň bol kľúčom, horúcim jasným kľúčom k novému druhu sily. Svetlo ohňa predĺžilo deň. Práca sa nezastavila, keď zapadlo slnko. Ľudia mohli vyrábať nástroje, mohli opravovať oblečenie, mohli plánovať, mohli sa rozprávať. Spoločnosť rástla v týchto hodinách navyše. Kultúra kvitla okolo táborového ohňa. Spievali sa piesne, zdieľali sa vedomosti. Tma už nebola prekážkou, bola len pozadím pre žiariace uhlíky. Ale oheň je vrtkavý sluha. Môže sa obrátiť, môže sa stať hrozným pánom. Keď sa vymkne kontrole zúri, pohlcuje, ničí. Toto je druhá strana ohňa, tá temná. Strana, ktorá prináša strach, strana, ktorá zanecháva jazvy. Vyžaduje si rešpekt, vyžaduje si opatrnosť. Vždy. Inak si vezme, vždy si vezme. Lesné požiare sú desivým príkladom. Iskra, neopatrný okamih, a potom les horí. Stromy sa menia na fakle, domy na popol. Zvieratá utekajú v hrôze, niektoré neuniknú. Obloha sa naplní dymom, vzduch sa stáva nedýchateľným, celé krajiny sa menia, stíchnú. Toto je zúrivosť prírody, zosilnená uniknutým plamením. Pripomienka surovej sily ohňa. Požiare domov sú osobnými nočnými morami, chybný kábel, zabudnutá sviečka, nehoda v kuchyni. Plamene sa rýchlo šíria, dym zaplňa miestnosti. Nastáva panika, životy sú v ohrození, majetok je stratený. Spomienky sú vymazané. Domov, miesto bezpečia, sa stáva nebezpečnou pascov. Následky sú srdcervúce. Je to krutá lekcia. Veľmi tvrdá lekcia ostražitosti. Priemyselné havárie ukazujú ničivú silu ohňa vo veľkom meradle. Továrne môžu vzplanúť, chemické závody môžu vybuchnúť. Horúčava je obrovská, nebezpečenstvo je nesmierne, pracovníci sú v ohrození, komunity sú ohrozené. Životné prostredie trpí, toto nie sú malé požiare. Tuto pekelné ohne ukazujú, čo sa stane, keď sa toľká sila uvoľní bez kontroly. Je to drahá lekcia. Naučili sme sa, že oheň je mocný nástroj. Nie je sám o sebe dobrý ani zlý. Jednoducho je. Má obrovský potenciál na tvorenie aj ničenie.
Náš vzťah k nemu musí byť založený na rešpekte. Musíme byť opatrní, musíme byť ostražití, musíme si vždy pamätať jeho dvojakú povahu. Toto pochopenie je kľúčové. Je to základ bezpečnosti. Požiarna bezpečnosť nie je len súbor pravidiel. Je to spôsob myslenia, spôsob života. Učíme naše deti o jeho nebezpečenstvách. Inštalujeme dymové alarmy. Máme pripravené hasiace prístroje. Nacvičujeme unikové plány. Pripravujeme sa na najhoršie, dúfame v najlepšie. Toto nie je strach, toto je múdrosť, toto je zodpovednosť. Takto sa chránime. Zodpovedné používanie ohňa znamená robiť múdre rozhodnutia. Používame ho na vykurovanie našich domovov, používame ho na varenie jedla, používame ho na pohon našich tovární. Ale robíme to opatrne. Rozumieme rizikám, robíme preventívne opatrenia. Zabezpečujeme, aby zostal pod kontrolou. Ovládame jeho silu, nehráme sa s ním, nepodceňujeme jeho silu. Táto rovnováha je nevyhnutná pre naše blaho. Oheň zostáva dôležitou súčasťou našich životov. Od elektrární, ktoré vyrábajú našu elektrinu, po plynový plameň na našom sporáku. Je súčasťou nášho moderného života. Je to dedičstvo od našich najstarších predkov. Dar, s ktorým treba zaobchádzať opatrne. Musíme sa naďalej učiť, musíme byť naďalej ostražití, pre seba, pre naše komunity, pre budúcnosť. Oheň je dobrý sluha, ale iba ak sme my dobrí páni.